Milí priatelia, moje meno je Martina Bednáriková a som jednou z organizátorov Národného pochodu za život, ktorý sa uskutoční 22. septembra v Košiciach. Chcela by som vás veľmi srdečne pozvať, aby ste prišli na Národný pochod za život, nech už pochádzate odkiaľkoľvek. Svätá matka Tereza povedala, že najväčším ničiteľom lásky a mieru je umelý potrat. Preto vás srdečne pozývam, príďte vyjadriť, že každý život je dar, že každá tehotná matka si zaslúži pomoc a podporu a že sme tu pre ňu, sme tu nielen pre tú tehotnú matku, ale aj pre to dieťa, mnohokrát dievča, ktoré potrebuje našu pomoc a podporu, aby sa mohlo narodiť. Pretože v našej spoločnosti nie sme skutočne slobodní, pokiaľ sa nemôžeme slobodne narodiť. Preto vás pozývam, príďte vyjadriť, že život je dar, že si ho vážime a že ho chceme oslavovať. Tešíme sa na vás 22. septembra v Košiciach.